Nachádzame sa na majstrovstvách Slovenska v kulturistike dorastencov. Pred kamerou mám, keby sa robila absolútka, tak zrejme absolútneho víťaza majstrovstiev Slovenska Roberta Čapuchu z Rimavskej Soboty. Dobre si pamätám? Áno, dobre. Ja som sa ťa Robo pred chvíľočkou pýtal, že či je to tvoja prvá súťaž, ty si hovoril, že nie, že ty si súťažil už pred rokom, súťažil si takisto ako dorastenec, ale v nižšej kategórii, to si mi prezradil a vyhral si. Dneska si víťazstvo zopakoval v ťažšej kategórii. Mňa by úplne zaujímalo, ako sa zmenil Čapucha za jeden rok. To znamená, že minulý rok si súťažil 75-ke, teraz v tej vyššej hmotnostnej kategórii, takže čo si zo sebou zrobil prezradil? Tak, dal som objemovku samozrejme a lepšie som to vydrvil, spravil som tam nejaké zmeny. A nabral som svalovú, no to samozrejme. Snažil som sa čo dať do toho všetko. Čo na podiu si bol výrazne, výrazne lepší, čo sa týka tej masivnosti svalovej hmoty ako tvojí súperi. Aj tá kvalita bola pomerne dobrá. Koľko si mal v objemovej príprave, prezraď mi? 97 kg. A koľko si mal na podiu? 85. 85? Ja som nebol na juniorských majstrovstvách Slovenska. Tie boli v Hnušti, my sme vtedy mali nejaké povinnosti, ale súťažil si tam? V Hnušti nie. Prečo si nesúťažil medzi juniormi? No, nebol som pripravený a sústredil som sa na túto súťaž, hlavne aby som sa sem poriadne pripravil a dotiahol to. Ak sa nemýlim, tak cieľom bolo opäť vyhrať, tak? No, tak samozrejme. Nešiel som s tým do toho, že by som vyhral, že som si po 100% istý, to určite nie, ale tak dal som do toho všetko preto, aby to vyšlo. Čo na tom podiu to bolo vidno? Ty si mi spomínal, že ty máš 18 rokov už? To znamená, že budúci rok už budeš junior, tak? Ak všetko sa podarí, tak by som sa chcel pripraviť na ďalšiu súťaž. A vieš o tom, že juniori už majú väčšiu šancu súťažiť na medzinárodnej scéne ako dorastenci? Máš aj také nejaké ambície? No, samozrejme, len to ešte je ďaleko a záleží to hlavne od financií. Financie. 18 rokov študuješ alebo pracuješ? Študujem. Ešte 2 roky mám na hotelovej akadémii. Hotelová akadémia, to znamená, že ty si jazykovo podkutý. Aký jazyk ovládáš okrem slovenčiny, maďarčiny? Maďarčinu neviem, ale angličtinu a nemčinu sa učím. Angličtinu dlhšie, to viem lepšie, to už od základnej školy, od prvoročníka, ale nemčinu len pár rokov teraz na strednej škole, vlastne 3 roky. Mám 5-ročnú školu, takže tak. Ako študent taký si, dobrý, priemerný, podpriemerný? Tak snažím sa to utiahnuť tak na ten priemer a lepšie, aby to bolo, lebo zase mama sa hnevá, aby tam neboli tie štvorky a tak, ale teraz som nechodil do školy vlastne mesiac, čo som mal prípravu, ten posledný mesiac, lebo som trénoval 3-krát denne, takže som to mal tak kus vyhradené, ale tak no, dá sa to zvládať. Pýta sa na sponzora, keď si 18-ročný asi nemá zmysel, financujú to zrejme rodičia, tak? Samozrejme, rodičia pomohli mi dvaja páni z posilovne, tak oni mi prispeli tiež. Ktorí videli, že ty si talent, tak? Tak, asi to videli. Nie. Spomenul si, že posledný mesiac si trénoval trojfázovo. Mňa by zaujímalo, akú dlhú si mal prípravu na súťaž? 13 týždňov bolo to dokopy a posledný mesiac to bolo 3-krát za deň som chodil do posilovne a 3-krát za deň, tak na hodinku 15 som mal tréningy. Ja keď zverejním tvoje fotografie u nás na webe a hlavne video, aby ľudia videli, hlavne tí mladí, čo sa dá urobiť, keď človek má 18 rokov so sebou, tá muskulatúra je fantastická, mnohí sa ma určite budú pýtať, že ako dosiahnu aj oni taký rozvoj svalovej hmoty ako ty. Takže nejaká rada. Rada, treba veľa makať a jesť hlavne. Poďme na to jedlo. Koľko zješ denne napríklad v objemovej príprave? Tak kilo mesa, sacharidy, tých 800 gramov sacharidov, 700 a tuky k tomu nejaké. Tak. Znamená slanina? Nie, samozrejme zdravé tuky. Také no hlavne z mesa a potom nejaké oriešky a tak k tomu. Arašidové maslo? Arašidové maslo, to mám rád tiež. Zdýka doplnkov výživy, ďalšia otázka. Mnohí mladí si myslia, že keď začnú jesť proteíny, alebo karnitín, alebo kreatín, alebo neviem čo všetko, tak buď naberú na svalovej hmote. Je to doplnok a podporuje to ten rast svalov, ale ten úplne, že najviac je tam tá strava. To sa nedá nikdy nahradiť. To meso, to hlavne. Dobre, čo sa týka prípravy jedla, viem, že tí kulturisti nie sú veľmi vyberaví, oni zjedia čokoľvek na akýkoľvek spôsob. Ty máš nejakú takú lávotku, ktorú si dopraješ? Ja rád varím a rád si navarím aj dobré jedlo, ale baví ma to aj variť a aj veľa jesť.
To znamená, že keď pôjdeme okolo Rimavskej soboty a budeme mať pri sebe kameru, môžeme sa za tebou zastaviť a ty nám ukážeš niečo zo svojho jedálneho lístka, ako sa to pripravuje, tak? No tak, treba, samozrejme. Čo vymyslíme? Dobre, ďalšia otázka súvisí s tvojou silou. Ako si na tom silovo, prezraď mi? Tak, je to tak, no ako asi primerané môjmu veku, neviem, no. Takže daj mi, čo je to primerané tvojmu veku. Ja si pamätám, že keď sme mali my 17-18 rokov, tak u nás bol maximálny výkon v tlaku 140 kg, aký je tvoj? V tlaku na lavičke to mám, to je taká moja najväčšia asi slabina tam, diete. Neviem, tých 110 kg som potlačil teraz na konci takých 8-krát. A dieta nezaujíma, mňa zaujíma objemová príprava. Neviem, nesústredím sa veľmi na, takže na silu, ale hlavne, aby som tej svaly poriadne zničil a napumpoval. Iná otázka, nezaujíma ma silový výkon, zaujíma ma to, že... Drepy, keď chcete, tak to je také moje, čo mám najradšej a tam asi ja najviac vládzem, tak to bolo na konci objemovky 170 kg 12 krát. To bolo asi také najviac. Čo tie stiena sú masívne, v tvojom prípade súhlasím, ale páčia sa mi aj ruky. Čo robíš na ruky? Na ruky hlavne veľkou činkou bicepsov, to je základ vždy prvého tréningu na začiatku hneď. To robím ako prvé, lebo ruky mi zaostávali po minulom roku, to som musel dohnať. Tak to som si dal ako prvú partiu vždy pri tréningu. Robíš nejaké špeciálne cviky aj na zadok? Nie, najlepšie na zadok je podľa mňa drep. Základné cviky sú úplne naj... to. Súhlas. Čo sa týka ambícií, aké sú tvoje ambície v tomto roku? Budeš sa pripravať povedzme na jeseň alebo dáš si pauzu? Nie. Teraz si dám kus oddych a dám objemovku zase riadnu, aby som sa pripravil potom na tých juniorov, ak by to vyšlo finančne hlavne, tak by som sa chcel pripraviť na znova na juniorskú súťaž. Čo ja verím, že to vyjde. Rok je dlhá doba, keď si dokázal na seba, také tak počítam, nalepiť nejakých 6, 7, 8 kg svalovej hmoty za jeden rok, tak ďalší rok opäť naberieš ďalšie kilogramy. Sleduješ, že vlastne odchádza zo slovenskej scény pomaly, ale iste tá stará generácia. Máš medzi ňou nejaký svoj vzor alebo niekoho, čo ťa oslovil? Zo slovenských samozrejme máme dobrých kulturistov veľmi. Páči sa mi Havlík, Jaro Horváth a tak všetci vlastne títo, čo sú na scéne, to aj teraz. Solár rozhodoval dneska. Aj on samozrejme všetkých obdivujem, lebo sú fakt dobrí na to. A taký môj najväčší vzor asi je Tom Plac z tej už svetovej a zo starších kultúr. Toma Placa sme obdivovali aj my kvôli tým stehnám. Jeho ako aj osobnosť a tak, on je tak fakt. Myslím, že aj on mal obľúbené stehná a obľúbené drepy, on mal niekoľko rekordov v tých drepoch, takže chce sa mu vyrovnať, tak? No, rád by som, neviem, či to bude v mojich silách. Ale určite dám preto všetko, aby to vyšlo. Na ceste za nejakým úspechom toho športu stále niekto sprevádza. Kto sprevádzal teba týmto titulom? Samozrejme môj tréner, on mi dal úplne najviac. Moji rodičia, všetci, čo mi pomáhali v posilovni, cez celú prípravu a hlavne chcem poďakovať trénerovi. On mi dal najviac. Myslím, že on sa teší rovnako ako ty. Videl som, že si mal tú hale celkom početný fanklub. Čo to bolo? Ako všetci spolužiaci zo školy prišli, nejaký autobus tu bol z Rimavskej soboty. Tu rodinu minulý rok neboli, nevedeli prísť. Tento rok potom bola rodina a z posilovne priatelia, moja partnerka, sestra, mama, otcu. Vieš čo, teším sa rovnako ako ty a gratulujem k tomu výsledku. Úprimne veľmi si ma prekvapil kvôli tomu, že ja som ťa neregistroval medzi nejaké talenty. Už ťa budem mať v zornom poli ja. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prste, nech sa darí. Ja verím, že takto sa bude zlepšovať aj na sľúce obdobie a my za tebou niekedy prídeme s tou našou kamerou, ak nám dáš na seba kontakt. Dobre, jasne.